Zdravím ťa tu Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a zakladateľ blogu akozvládať.sk. No a v tomto videu sa pozrieme na to, ako dávať ženám sexuálne komplimenty bez toho, aby si vyznel ako úchyl. A bavili sme sa už o klasických komplimentoch, ako ženám dávať komplimenty, ako im ich dávať originálne, ako ich príjmať a ako sa baviť ďalej. A bavili sme sa aj o tom, že je tam istá časť komplimentov, ktoré by mali byť sexuálne, respektíve dať ženám najavo, že si chlap a nie si len kamarátom. Lenže väčšina chlapov sa bojí dávať rôzne sexuálne komplimenty v úvodzovkách, narážky a dvojzmysly, a pretože si myslia, že ženy by ich pokladali za nejakých možno sukničkárov, alebo že ich chcú len na to jedno, respektíve, že by sa zaradili do kategórie úchyla, a z ktorej by sa veľmi ťažko dostali. Ja ti dám v tomto videu návod a ukážem ti, akým spôsobom dávať ženám tie komplimenty sexuálne tak, aby si sa do tejto nežiaducej kategórie nezaradil. Ale ešte predtým, ako sa do toho pustíme do 5 typov týchto sexuálnych komplimentov, ktoré som pre teba pripravil, tak sa pozrieme na to, prečo vôbec dávať ženám tieto sexuálne verzie týchto komplimentov. Ty sa už dozvedel na mojom blogu v predchádzajúcich článkoch, že existujú 4 kategórie, do ktorých ťa žena môže zaradiť, keď sa spoznávate, keď sa spolu bavíte. Sú to kategórie milenca, kamaráta, priateľa alebo úchyla. Očividne sa chceš zaradiť do tej prvej alebo do tej tretej kategórie a možno si v druhej kategórii a do štvrtej vôbec nechceš patriť. Respektíve tieto sexuálne komplimenty sú určené na to, aby sa zaradil do tejto prvej kategórie, vyhol si sa druhej a robil sa tak, aby sa vyhol tej štvrtej kategórii, teda tomu úchylovi. Cieľom sexuálnych komplimentov je, aby ťa žena videla v inom svetle. Aby ťa nevidela ako toho chlapa, ktorý je tam stále s ňou, ktorý môže vždycky, keď ona povie, ktorý vždycky napíše, zavolá, ktorý povie, aká je pekná, krásna. A vôbec, aby o tebe nerozmýšľala ako o tom kamarátovi klasickom, ale ako o sexuálnom chlapovi, s ktorým by mohla potenciálne niečo riešiť a ktorý jej dokáže dať taký kompliment, že má pritom aj trochu hriešne myšlienky. To sú také tie aj opäť dvojzmysly a narážky. Mám tu však pre teba jedno veľké upozornenie, tak ako pri videu článku o komplimentoch. Budem ti tu dávať množstvo príkladov. Tých príkladov bude na každý typ, konkrétne 3. A tieto príklady som vymýšľal a prispôsoboval, čo by som pravdepodobne ja povedal na základe mojich slov, môjho vyjadrovania a môjho vystupovania mojej osobnosti. Ber to ako príklady, ber to ako niečo, od čoho sa môžeš inšpirovať, od čoho sa môžeš odraziť a čo zhruba na tie ženy funguje. A tak, ako som to postavil. Určite ich nekopíruj od slova do slova a daj do toho svoju osobnosť, svoje slova a zober to ako základ, na ktorom môžeš stavať. A skôr sa pozeraj, prečo tieto komplimenty asi fungujú a nepozeraj sa, že konkrétne tie slova, ktoré v nich fungujú. Tieto komplimenty sú skvelé aj ako taký nastolovač a začínač, to sú slovíčka, sexuálnych obrazov. Sexuálne obrazy je metóda, vďaka ktorej sa dostaneš ženám do hlavy a budú o tebe premýšľať inak ako o tom kamarátovi a budú premýšľať o bosku, o sexe s tebou a môžeš sa zaradiť veľmi rýchlo do tej kategórie milenec. Toto je metóda, ktorú som vyvíjal a toto je časť z tej metódy a akýsi štart. Tieto sexuálne komplimenty sú štartom k tomu, aby ste sa začali baviť o zaujímavejších veciach. Poďme teda na to. A chcem ti predstaviť 5 typov týchto komplimentov, ktoré žena môžeš dávať a dám ti na to aj niekoľko príkladov, prečo vôbec to funguje a ako tieto sexuálne komplimenty používať, respektíve nepoužívať. Budú to komplimenty na jej výzor, na jej osobu, na jej tanec, ako sa hýbe, na pery a na iné ženy, s ktorými prichádzate spoločne do kontaktu. Poďme teda na tú prvú kategóriu, na ten prvý typ a to sú sexuálne komplimenty priamo na jej výzor, na to, ako vyzerá, na to, ako ju vidíš. Prečo vlastne tento typ som pre teba vybral? Tak týmto typom sexuálneho komplimentu jej ukážeš, že vieš oceniť a všímaš si to, ako sa o seba stará a ako vyzerá. Čiže aby som to preložil do našej chlapskej reči. Žena sa o seba stará, chodí do fitka, oblieka si určitý typ šiat, dáva si výstrik, dáva si sukne, preto aby pôsobila žensky, aby sa ľuďom páčila sa sebe, páčila sa iným ženám a páčila sa aj chlapom. Čiže toto, pokiaľ si dokážeš všimnúť, oceniť a zaviesť tam do toho trošku
takej tej pikantnosti a nebudeš jej dávať len také klasické komplimenty, že pekne vyzerá, ale zapojíš do toho aj možno nejakú narážku, dvojzmysel, tak to môže potom fungovať veľmi skvelé. A čo funguje v tomto prípade? Určite nebuď vulgárny a nepoužívaj rôzne obscénne slová typu kozy, cecky, riť a tak ďalej, že máš pekné kozy. A toto nie je sexuálny kompliment na jej výzor, pozor. A toto ju skôr urazí a zaradíš sa do tej kategórie uchyla. Takže tomuto sa chceme vyvarovať. A zameriavaj sa na jej časti tela nepriamo. Takže nebudeš priamo hodnotiť tie prsia, zadok a ostatné tie partie, intimné partie, ale budeš na ne nepriamo odkazovať. Chcem ti dať niekoľko príkladov, ako to môže vyzerať. Napríklad, sexuálny kompliment, hodnotiaci výzor. Rada nosíš výstrihy? Ten tvoj je skvelý. Vôbec nie je vulgárny a decentne zvýrazňuje to, čo má. Okolo tohto sa môžeš hrať, točiť a používať na to svoje slova. Takže hodnotíš teda prakticky jej obsah toho výstrihu, ale urobíš to takto gentlemansky, nonšalantne, dáš do toho možno nejakú úroveň a vôbec nehovoríš, že wow, ty máš pekné kozy. Ale povieš miesto toho, wow, pekný výstrih, ten tvoj je skvelý, alebo rada nosíš výstrih. Vôbec nie je vulgárny a decentne zvýrazňuje to, čo má. Ďalší príklad takéhoto sexuálneho komplimentu na jej výzor je napríklad tie šaty, ktoré si dala dneska, na tebe vyzerajú dosť dobre. Nevedel som, že máš takúto brutálnu postavu. A prečo si ju tak dlho skrývala? Čiže hodnotíš jej postavu ako celok, dávaš jej praktický kompliment, na sexuálny kompliment na jej postavu a môžeš do toho zapojiť samozrejme aj ďalšie príklady a slova. Ďalší príklad. Máš inak skvelý zadok, čo som si všimol, keď si predo mnou stála. Chodíš asi často cvičiť, takíto baby bežne nemajú. Opäť decentný sexuálny kompliment, kde ukáže, že ju vnímaš ako ženu, dal si jej kompliment na to, že sa o seba stará, že zadok vyzerá skvele a vôbec nepovieš, wow, dobrú riť máš. Toto môžeš možno až niekedy, keď sa veľmi dlho poznáte a viete absolútne jedno, čo si o tebe pomyslí a môžeš rátať s tým, že ťa zradí aj možno do nejakej inej kategórie, ako by si chcel a nemusí to zobrať tak, ako by si predstavoval. Ale tieto komplimenty sú na úrovni a hodnotia jej výzor komplimentom a zaujímavým spôsobom. Ďalší typ sexuálnych komplimentov je na jej osobu. A prečo som tento typ pre teba vybral? No všímaš si okrem toho výzoru aj iné veci a miesto tej vonkajšej krásy a vidíš pod jej povrch, vidíš do jej vnútra a toto je to, čo dokážeš oceniť. A pokiaľ hodnotíš jej vyžarovanie, jej energiu, možno iskru v očiach, vášeň, sex appeal, tak toto je presne tá sexuálna časť, na ktorú budeš odkazovať a útočiť. Určite ti odporúčam, samozrejme pri každom jednom komplimente, aj sexuálnom komplimente, hovoriť pravdu. Nevymýšľaj si, že má skvelý zadok, keď ho nemá. Nevymýšľaj si, že má krásne prsia, keď ich nemá. Nevymýšľaj si, že má sexuálnu energiu, keď ju nemá. Takže hovor, že nám len pravdu a snaž sa v nich nájsť to, čo sa ti páči. Pretože pokiaľ jej budeš hovoriť niečo, čo absolútne je pravda, ona na to príde a bude si myslieť, že sa jej pcháš do zadku a chceš ju fakt len na to jedno. Takže základom týchto sexuálnych komplimentov je fakt hovoriť pravdu. Napríklad, ako môžeš hodnotiť jej osobu cez sexuálny kompliment. Možno typom máš v sebe niečo, čo bežne u iných žien nevídam. Niečo z teba vyžaruje, máš zaujímavý sex appeal. Keď som ťa videl, tak jednoducho padla si mi do toho oka. Ako nie je to kvôli tvojej kráse vonkajšie, ale niečo tam proste, čo zaujalo moju pozornosť. Alebo ďalší typ komplimentu. Vidíš, toto som už doplnil na základe môjho vyjadrovania a môjho vystupovania to, ako by som to ja asi povedal. Všimol som si, že mnohé krásne ženy sú také prázdne. Nič z nich nevyžaruje. Za to u teba som si všimol úplne opak. Teda nie, že by si bola škaredá. Takýmto spôsobom aj naznačím, že vôbec si z toho nič nerobím. Páči sa mi tá energia a ten sex appeal, ktorý z teba ide. Wow, super. Ďalší príklad. Inak, minule keď sme sa spolu bavili a ty si sa začala smiať, tak to bolo veľmi sexy. Máš niečo do seba, určite sa usmievať ďalej, pristane ti to. Je to taký jemný, decentný a nenápadný sexuálny kompliment, využil si slovíčko sexy, že pristane, keď sa usmieva. A nepovedal si, že je to také milé a zlaté, keď sa usmieva, ale je to také sexy a má to niečo do seba. Takže toto môže byť veľmi nenápadný sexuálny kompliment, vďaka ktorému alebo po ktorom sa pravdepodobne usmeje, začervená a pozrie sa do zeme. Ďalší typ sexuálneho komplimentu je na jej tanec. Prečo som vybral pre teba tento typ?
Tanec je nepriamo spájaný s vášňou. Pokiaľ bude žena tancovať, vrtieť sa, hýbať sa, dotýkať sa samej seba, tak podľa toho dokážeš určiť, či bude drevo aj v posteli, prípadne, pretože podľa jej pohybov ona sa nehýbe len tak na parkingu, ona sa tak bude hýbať aj v ďalších situáciách. A na toto môžeš samozrejme odkazovať, respektíve narážať. Čo funguje v tomto prípade a čo nefunguje, ono nehodnoť pri sexuálnych komplimentov na tanci a nič také štetkovské, že no, ako si sa vešala po tej tyči, to bolo veľmi zaujímavé, alebo niečo, ako si tam vrtela zadkom. Proste nehodnoť nič, čo by ju mohlo spájať negatívne s istým druhom žien. Skôr jej dávaj nepriame náznaky, kde prepájaš ten tanec so sexom. A hneď ti ukážem, akým spôsobom to môžeš spraviť. Napríklad, vieš, že keď vie žena skvele tancovať a hýbať sa pritom zvodne, tak bude určite dobrá aj v posteli, zaručený. Platí to aj u teba. A už tuto samozrejme sa ona kvalifikuje, že či je to len v tanci alebo tam, ako možno ti povie, že to musia posúdiť ostatní. Ja ti dávam len ten prvý krok pri tom sexuálnom komplimente. Už záleží od toho, ako odpovedá, ako ty vieš na to zareagovať. Alebo minule, ako sme tak spolu tancovali, tak som sa párkrát musel naozaj ovládať, aby som nebol vzrušený. Robila si so mnou divý dievča. Čiže takto tiež môžeš dať jej najavo, že ťa vzrušovalo to, ako tancovala. Alebo pri bare, keď si zatancujete, ste spolu na parkete a idete spolu k baru, tak môžeš povedať popri pití drinku, wow, naozaj skvelé tancuješ. To, ako sa hýbeš a ako máš vášeň a akú vášeň do toho celého dávaš, to si radšej nepredstavujem, čo ty musíš robiť, dievča, v súkromí. Čiže opäť nepriama narážka na prepojenie tanca s tým súkromím a s tým, čo by robil potom pri sexe alebo v posteli. Opäť nenarážaj priamo, že no tak ty musíš šukať alebo šukaj ako diabol, keď som ťa videl takto tancovať. A áno, môžeš, vyskúšaj to, čo ti bude fungovať, rob to, čo funguje tebe. Ja som zistil, že také nepriame narážky, kedy viete obidvaja, o čom hovoríte, ale nehovoríte o tom priamo, a fungujú v tomto prípade najlepšie. Ale ty môžeš mať samozrejme inú skúsenosť a podiel sa so mnou dolu potom v komentároch a povedz mi, čo fungovalo tebe. A ďalší tip, ako dávať ženám sexuálne komplimenty bez toho, aby si vyznel ako úchyl, je na jej pery a chcem ti vysvetliť, prečo tento typ funguje. Ono, keď sa bavíte o perách a hovoríte o nich, pozeráš jej na pery, tak to navodzuje predstavy a bosku. Takto funguje naša myseľ, náš mozog a sexuálne obrazy, o ktorých rozprávam detálnejšie v mojom kurze Metóda sexuálnych obrazov. Čo nefunguje, respektíve čo funguje pri tých narážkach na tie pery, tak nedáva jej priame narážky na boskávanie, že poboskal by som hneď teraz tie tvoje pery alebo niečo podobné. Dáva jej nepriame narážky, pretože ona si to predstaví bez toho, aby si o tom priamo hovoril. No a nepýtaj sa jej, že či môžeš poboskať na tie pery a že jej pery vyzerajú tak lákavo, že by si sa hneď teraz na ne vrhol, alebo že či by jej nevadilo poboskať tie pery. Dám ti príklad, ako to môže potom vyzerať pri tom konkrétnom sexuálnom komplimente. Napríklad, vieš, že sa podľa pier dá odčítať, ako sa bude žena si boskávať? Chceš vedieť, čo hovoria tie tvoje plné a zvodné pery? Čiže dal si jej háčik, že priamo z pier vieš odčítať, alebo respektíve už len na to, že sa pozrieš na ne a ako sa asi bude boskávať. No a dal si jej takého chrobáka do hlavy, že má plné pery, zvodné pery, takže si jej dal sexuálny kompliment a že pravdepodobne ona sa bude vedieť dobre boskávať. A takto úplne nepriamo tým, že či ona chce vedieť, čo hovoria o nej, jej plné a zvodné pery. Alebo ďalší príklad. Podľa mňa sa budeš vedieť dobre boskávať, keď som sa pozrel na tvoje pery. Nehovorí, že ju chceš boskávať, nehovorí, že bez toho nevieš vydržať, hovorí, že podľa teba a podľa tvojho názoru sa bude vedieť dobre boskávať. Možno niekedy v budúcnosti, keď k tomu dojde práve s tebou. Nehovorí, že to má byť s tebou, ale keď sa o tom bavíte, tak si ona spojí s tým teba. A ďalší príklad, tvoje pery vyzerajú také plné a šťavnaté k zakusnutiu. Vieš to nimi tak aj pri boskávaní? Alebo sú také aj pri boskávaní, alebo len tak dobre vyzerajú. Toto už je taký pokročilejší sexuálny kompliment, kde už ideš trochu na to priamo, ale opäť vždy to, čo je nepriame, pri tých ženách mi fungovalo oveľa lepšie, pretože viete, o čom sa bavíte, obidvaja to viete, ona nie je hlúpa, keď sa o týchto veciach bavíte a viac to ocení, keď to je nepriamo a keď robíš okolo toho trochu drahoty.
A ďalší typ a posledný typ komplimentov, sexuálnych komplimentov, ktoré ti chcem dať, odovzdať, aby si ho od dnešného dňa využíval v praxi a nebol kamarátom, ale bol tým potenciálnym milencom a chlapom, ktorého žena vníma inak, je sexuálny kompliment na iné ženy. A hneď ti vysvetlím, prečo som zvolil práve tento typ. Keď sa tak nad tým zamyslíš, tak ženy hodnotia aj iné ženy. Hodnotia to, ako sú oblečené, hodnotia to, ako vyzerajú, hodnotia to, aké majú vlasy, aké sú namalované. Čiže už ženy samotné hodnotia iné ženy so svojimi kamarátkami, ale nerobia to väčšinou, keď sú s nejakým chlapom. Pretože ženy, čo viem, tak, a s ktorými sa stretávam a bavím, tak väčšinou chlapi týmto veciam nerozumejú, tak sa s nimi o tom ani nebavia. A ukážeš jej, keď toto vieš zachytiť na inej žene, že si vnímavý, že tomu rozumieš a že tiež dokážeš rozoznať, že ktorá žena je oblečená vulgárne, ktorá má niečo do seba a môžete nájsť aj spoločnú tému. No a v treťom bode, alebo respektíve tretiu výhodu, ktorú má tento typ, je, že zapojíš súťaživosť. Keď dávaš sexuálny kompliment inej žene, tak ona bude sama túžiť potom, aby si takéto komplimenty dávala jej, že prečo ho dávaš jej, prečo ho nedávaš tej žene, s ktorou práve teraz si. A chce, aby tú tvoju pozornosť mala táto žena, s ktorou práve si, nie iná žena, po ktorej sa pozeráš. Takže zapojíš tam aj trošku menšiu žiarlivosť a súťaživosť. Čo funguje, respektíve nefunguje v tomto prípade? Toto je veľmi zradné, tieto komplimenty na tie iné ženy. Neobzeraj sa za každou sukňou, že napríklad sedíte na terase, sedíte na káve počas letného obdobia a ide nejaká žena okolo teba, pozrieš sa, začneš ju hodnotiť a ide ďalšia, začneš ju hodnotiť. Vôbec nie. Toto správ maximálne jedenkrát za stretnutie, prípadne dvakrát, ale vôbec to nepreháňa, fakt sa neotačaj za každou sukňou, ako tento týpek na obrázku. Nebuď opäť nadržaný a vulgárny, že by si popiskoval po tých ženách, alebo že tá je dobrá, alebo že tu by som dal, alebo niečo podobné. Vôbec nemusíš takto priamo to hodnotiť, aj keď v hlave sa ti pravdepodobne odohrávajú nejaké iné myšlienky. Určite neohovárajte ženy. Neohováraj, že bože tá vyzerá, bože tá čo si dala na seba, alebo niečo podobné. Niekomu možno napadne, že toto je také tepložské, keď hodnotíš nejaké iné ženy, že čo si dala na seba, ale vôbec nie. Dnes, pokiaľ si chlap, pokiaľ vieš oceniť nejaké doplnky, zladenie ženy, nechty, tak máš bod k dobru aj u tej ženy, s ktorou sa práve v tomto momente stretávaš. Takže neohováraj ostatné ženy popri nej, pretože asi ako pristupuješ napríklad k nej alebo k nejakým ďalším ženám, keď už túto pred ňou ohováraš, skôr ju pochvál, oceň a ukáž, že vieš druhým dať aj kompliment a pochváliť ich. Hodnoť, keď hodnotíš na tej druhej žene niečo, tak hodnoť jej ženskosť, zladenie, doplnky, určite nie, že tá má dobré kozy, alebo opäť nič priame, lacné a úchylné. Príklady, ako to môžeš spraviť pri tých iných ženách, je napríklad čašničke, ktorá vás obsluhuje, povieš, máte veľmi pekné nechty, dobre to na vás vyzerá. Je to taký jemný sexuálny kompliment, hodnotíš jej nechty a spojíš to s ňou, že dobre to na nej vyzerá, že dotvára to jej, ja neviem, sex appeal, úsmev alebo čokoľvek. Všimla si, ako je tam tá dievčina dobre zladená, keď nejak spolu sedíte. Úplne vynikla jej ženskosť a sex appeal v tých topánkach, v tých opätkoch. A čo na ňu hovoríš? A ďalší príklad, milujem, keď ženy nosia opätky, všimneš si na nejakej kočke, ktorá práve okolo vás prešla. Skvele dotvárajú ich nohy a zadok a pôsobia oveľa viac žensky. Keby mala napríklad balerinky, tak vôbec mi ani asi do oka nepadne, ale tým, že má takéto štekle, tak hneď zaujala moju pozornosť. A toto sú jemné sexuálne komplimenty, narážky a dvojzmysly na ďalšie ženy. Týchto komplimentov bolo 5. Napíš mi dolu do komentárov, ktoré komplimenty tebe a sexuálne komplimenty tebe skvele fungujú. Podiel sa so mnou, možno dáš nejaké ďalšie tipy pre mňa a pre ostatných, ale aby som to zhrnul pre teba, tak sexuálne komplimenty dávaj ženám z toho dôvodu, aby ťa videla v úplne inom svetle, aby si nedávala len také, že si milá, zlatá, pekná, rád sa s tebou stretávam. To sú fajn komplimenty, ale keď chceš byť vnímaný trochu inak,
a chceš byť vnímaný ako chlap, nie ako kamarát, tak potrebuješ zapojiť tie dvojzmysly, sexuálne komplimenty a narážky, o ktorých potom detailnejšie hovorím napríklad v mojom programe Metóda sexuálnych obrazov, kde detailne vysvetľujem, prečo to funguje, ako to funguje, akými slovami to dokážeš spúšťať, ako potom pracuješ s tým. A toto bol začiatok, toto je len začiatok sexuálneho komplimentu, ako potom s tým ďalej pracovať, ako to rozvíjať a ako to pretaviť do sexuálnej debaty, aby ťa mala tú plnú hlavu, aby sa namotala na teba, aby si chcela tie sexuálne predstavy naplniť s tebou čo najskôr. Áno, je to možné a toto je naozaj veľmi silná zbraň, pokiaľ s tým dokážeš narábať. Nepreháňaj to, nebuď úplne priamy, nehodnoť tú ženu vulgárne, ale nepriamo môžeš narážať na niektoré jej výzorové vlastnosti, osobnostné vlastnosti pri tanci, jej pery, alebo na tie iné ženy. Zober toto, o čom som sa s tebou delil, ako príklady a neber to ako od slova do slova, že teraz začneš nám hovoriť v nejakej prvej vete, kedy za ňou prídeš, alebo prvej vete, ktoré napíšeš na Facebooku. Jednoducho, myslí to vážne, myslí to úprimne, neklam tým ženám a neber to ako nejakú náhradu tvojej príťažlivej osobnosti, pretože ženy v prvom rade zaujíma to, aký si chlap, aká si osobnosť, ako na sebe pracuješ a toto sú všetko také pomôcky, ktoré ti pomôžu v tom, aby ťa žena vnímala aj inak. A dokázal si urýchliť, vďaka týmto sexuálnym komplimentom dokážeš urýchliť proces medzi tým kamarátom a tým niečím viac, kam by si sa chcel zaradiť. Dobre, napíš mi do komentárov nejaké tvoje sexuálne komplimenty, čo ti fungovalo, čo ti nefungovalo, prípadne otázky. No a pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich pričávať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.